ty každopádně máš před sebou možná jako životní projekt, dalo by se to tak říct? Poďme to nafouknout, jako mega výzvu minimálně. Akože minimálne mega výzvu, hej. Teraz mám vlastne pred sebou veľmi veľký projekt, na ktorom budem spolupracovať ako súšef, čo je vlastne asi presne to, čo som chcela. Už ako iné od tohto je už iba teda mať vlastný podnik, hej. Takže druhá možnosť toho, čo som chcela. Ale je to pre mňa strašná výzva a ja sa na to veľmi teším a bude to naozaj veľké, pretože naozaj teraz sa začne konečne ako stavať tá zodpovednosť na mňa, ktorú som proste ja potrebovala už, pretože ja už som sa nedávno aj vrátila do toho, že som robila sekciu, čo mi až tak proste nedávalo to, čo som potrebovala od toho gastra. Potrebovala som proste nové výzvy, nové skúsenosti a hlavne veľa zodpovedností. Nad tebou bude jeden jediný človek? No, dajme tomu, že kuchynsky áno. Kuchynsky nado mnou bude jeden človek, môj priateľ. To je tvoj přítel. Môj priateľ bude nado mnou. Jirka Červený, odkaz a hážeme moc příjemný rozhovor s klukem, co si to odmakal v cizině. Jaký to bude? Ježišmaria, to zní. Bude to super, každopádne, pretože my sme predsa len gastropár a akú máme lásku medzi sebou, takú máme lásku k gastru a k surovinám a to presne teraz vlastne budeme môcť využiť. Jak ste sa spotkali upřímne? Že... To je strašne ako typické, úplne veľmi jednoduché stretnutie dvoch ľudí, kedy on mi napísal na Instagrame v rámci toho, ako vlastne bežala Hell's Kitchen v televízii a napísal mi vlastne niečo v zmysle, že sa mu páči, ako pracujem a že je vidieť na mne, že to robím rada a že k tomu mám nejaký cit a že rád takých ľudí spoznáva, že teda by sme ako mohli niekam zájsť na nejaké To mi nenapsal tohle teda. Ne? Třeba ako sa mu nelíbil. Musí to byť jedna z variant. A teda ja som v tom ako nevidela nič viacej. Ja som to brala ako veľmi pozitívne, pretože v tej dobe vlastne chodilo veľa správ od rôznych fanúšikov a od rôznych ľudí a niektoré z nich boli hrozne ako povzbudzujúce, pretože je hrozne fajn, aj ty to určite ako poznáš, keď ti napíše niekto, že si cení toho, čo robíš a že ho to inšpiruje. Takže takto nejak to bolo. No a tak sme sa stretli a to bol vlastne zrovna deň ako kulinárskeho sympózia. Tak sme sa stretli a ja som bola strašne unavená. Už som si hovorila, že vlastne posedím hoďku a proste pôjdem domov a nakoniec som tam sedela 5 hodín a 5 hodín sme proste kecali o všetkom možnom. Proste gastro úplne one. Takže no a tak to vzniklo a tak sme sa začali stretávať a už to, myslím si, že to bolo proste jasné. Asi pre neho minimálne od začiatku. Mne to začalo byť jasné asi až po mesiaci, že asi to bude môj priateľ, alebo už vlastne asi je. Sa ho probudila v tom cizím byte. Ja som si tak klasicky začnem vždycky panikáriť zo začiatku, takže vždycky ako kamoška na telefóne, úplne čo sa to deje proste. No ale je to hrozne super. Máme spolu krásny vzťah, ale čo je super práve, že sme obidve kuchári. A ja som teda nikdy nechcela chodiť s kuchárom, vždycky celý život som sa tomu vyhýbala úplne extrémne oblúkom. A nakoniec som zistila, že to vlastne nie je také zlé, že keď ako nie si doma ten jediný človek, čo varí napríklad. Že ráno vstaneš a náhodou ti niekto urobí raňajky. To sa mi nikdy predtým nestalo. Takže to je na tom super, že vlastne zdieľame rovnaké nadšenie pre to gastro. A teraz teda máme na starosti nový projekt Mazel, kde vlastne... Čo je skratka? Čo je skratka, to práve vysvetlím, lebo znie to tak divne. Hej, Mazel. V živote by som tak nenazvala reštauráciu, ale má to ako svoju myšlienku. Jedná sa vlastne koncept, kde budeme robiť jedla ako masové, tak aj zeleninové. A práve nechceme ochudiť tú vegetariánsku kuchyňu, alebo práve tie diše z tej zeleniny o nič, že chceme, aby to proste bolo rovnako vyvážené, že ten steak, ktorý si u nás môžeš dať, výborný, starený, skvelý steak, je rovnako dobrý ako ten zeleninový dish, ktorý proste dostaneš a rovnako hodnotný. A som strašne rada, že takémuto sa venujeme, pretože ja som napríklad bola 3 roky vegetariánka v minulosti a rada sa stravujem takto, že veľa zahrňam zeleninu do svojho jedla. Yep. Naozaj, že veľa. Že ja keď idem na nákup, tak moja prvá cesta je proste tá zelenina, ovoce
a už mám ten ako plný košík a potom si dokúpim tie také doplnkové veci ako mäso, pečivo. Takže ja som strašne rada a myslím si, že viem dobre naplánovať ten diš tak, aby bol aj výživovo hodnotný. Pretože predsa len ako môžeme povedať, že veľa kuchárov vie robiť skvelé zeleninové diše, ale čo mi niekoľkokrát na tom prekáže, že tam není tá výživová hodnota, ktorú ja potrebujem, tie proteíny a proste vyvážené.